Stôl, ktorý spojí krásu prírody s praktickosťou, to je stôl Colding. Pevná konštrukcia, krásna prírodná kresba a olejovaná povrchová úprava dodávajú tomuto stolu nadčasový vzhľad aj odolnosť. Rozkladací mechanizmus je prakticky ukrytý pod doskou, takže stôl v základnej veľkosti ľahko zväčšíte na 220 alebo až 260 cm. Komfortne tak usadíte celú rodinu či priateľov. Na výber máte 3 veľkosti: 140, 160 a 180 cm. Každá z nich sa premení na priestranný stôl pre vaše chvíle pohody a osláv. A aby bol výsledok dokonalý, môžete si ho skombinovať so stoličkami ľubovoľne podľa seba. Elegantné Tomino a Alexandra, odolné látkové Virginia alebo moderné stoličky Riga. Ktoré sa vám hodia najviac? Vyberte si veľkosť, dolaďte stoličky podľa vkusu a užite si jedálenský stôl, ktorý pretrvá roky. Navštívte náš e-shop a objavte stôl Colding aj vy.